Vyše 11-tisícová rodina mesta Holíč sa 3. januára rozrástla o prvého tohtoročného novorodenca. Je ním David Rúsek, prvý potomok Miroslavy a Dušana Ruskovcov. Na svet prišiel na gynekologicko-porodnickom oddelení fakultnej nemocnice s poliklinikou v Skalici. 3.1.2015, 17.08 presne. Vážil 3100 gramov a 50 cm. Vedeli ste už predtým, že to bude chlapček, alebo ste sa nechali príjemne prekvapiť? Ne, dali sme sa. Dali sme si vedieť, zistiť. Chceli sme vedieť. Tradičné slávnostné privítanie do života sa uskutočnilo v obradnej sieni Mestského úradu 21. januára. Po úvodnom programe detí z materskej školy Lúčky sa rodičom tohtoročného prvého občana mesta Holíč prihovoril primátor Zdenko Čambal. Želám vám, milí rodičia, veľa radosti z vášho dieťa. Nech je zdravé, nech rastie a nech je vašim potešením. Chráňte si ho, majte pre svoje dieťa vždy čas a pochopenie. Buďte pre svojho synčeka láskavým rodičom, dobrým priateľom a múdrym učiteľom. Po zápise do pamätnej knihy mesta obaja rodičia prijali od primátora osobné gratulácie, kyticu kvetov a pre novorodeniatko vecný darček. V duchu doterajších zvyklostí primátor odovzdal rodičom prvého novorodenca už tradične aj symbolický šek v hodnote 165 eur. A čo by ste popriali teraz malému Davidkovi na jeho práve sa začínajúcej ceste životom? Hlavne, aby miel šťastie, aby byl zdravý. No hlavne nech je zdravý a to šťastie a ostatné dúfam, že dojde samo potom. A k týmto prianiam sa pripája aj naša televízia. Malému Davidovi na jeho práve sa začínajúcej ceste životom želáme veľa krásnych dní, naplnených zdravím, láskou a radosťou.